Ahojte dámy pani a dneska vás vítam ďalšieho videa z Minecraftu zase. No a dneska som sa rozhodol, že keď sme v minulej časti spravili ohradu na kravy, tak dneska by som si chcel postaviť balkón, takže si postavíme balkón. Takže uvidíme, takže dámy pani uvidíme, kde sa mi to podarí, ale asi sem. Tak to rovno by to bolo lepšie si samozrejme spraviť balkón, hej. Takže môžeme začať. Môžeme toto potrebujeme dámy pani prebúrať. Hej. Samozrejme, nebude to ako veľký balkón, hej, ale tak na proste vôňu, hej. Takže tak. No ináč som chcel povedať, že zajtra vyjde video na môj hlavný kanál zajtra, takže zajtra natočíme na Tomik projekty na môj hlavný kanál, to mi hry. Však ideme stavať. Počkaj. To mi vlaku nevychádza. Počkaj. Teraz tu musím. Tak. Tak. Áno. Áno, nebude to vychádzať dobre, ale prvne si v tom balkóne. Ale podám pani. Teraz mi došiel nápad, že no, nebude mi to aj tak vychádzať, takže. Ale dám pani. Ja som chcela, počkajte, ja to vymažem. Neviem, no. Uvidíme. Ideme zhoru. Nie, budeme takto stavať. Tak ideme stavať. Tak, nepotrebujeme až tak veľký balkón, lebo je to úplne k ničomu, zase veľký balkón, ale budeme mať. Samozrejme, ja si to ešte spravím plot, takže preto mám nachystaný tento plot, takže aby mi tam niekto neskočil na ten balkón. Áno, ako toto je trocha na hovno, hej. Ale proste budeme to mať zase pekné, hej. Ešte jedno. Tak toto môže byť. Máme takto balkón. Toto sme vedľa dediny. Super. Ešte vám pani môžeme. Ja by som toto chcela ešte takto. To by sme to mohli zabarikatovať. Ja spravím sem plot. Pum. Budeme chodiť na tento balkón. Vidíte, aký tu mám fakt fajnový výhľad. Že tak. Fajnový plot spravím. Tak, takže nikto mi nič nespraví. Fajno, máme toto. Premýšľam na toto, že ja by som to ešte mohol troška za toto. Tak. Takto. Že byť samozrejme aj takto, hej. Podáme si sem dvere. Počkajte, ja chcem zbehnúť dole do čestiek, lebo tam som tuším dával dvere. Ok, má to pozdy. A takto, dobre. Super.
Takže pani, teraz ukáž. Nice, dvere, nice, super. Tu dvere. Tu. Dáme pani, my budeme mať fakt dobrý svet, kámo. Tak. Fajnovo. Nie je to zlé. Dáme pani, nie je to fakt zlé. Tak, dáme pani. Dáme pani, co bolo samozrejme stavanie balkónu, hej. A ešte si tu dáme lampášiky. No, to si zoberiem tu. Tu. Fajnovi tu. Môžeme napríklad dáme sem. Tak. Fajnové lampášiky, hej. Tam proste, vidíte, zapadá slnko, hej, zapadá slnko a tak, teraz tam takže palice dievčinky jem, takže môžete vidieť, že mi dám spravili fakt dobrý balkón. Samozrejme, nemôžem ako, áno, ale ja som to urobil preto ten plot, aby to bolo ešte krajšie. Ale zas, aby tam ešte tí napríklad zombíci, hej, aby nevyskočili a napríklad taký pavúk, hej, toto je lampášik, vidíte, nemôžem cez to preskočiť. Ale ako cez lampášik, áno, cez lampášik sa to dá, ale zase zombíci sa mi to aj tak nedostanú ani proste, hej. Takže nápadne, tak, môžeme sa ísť vyspať, hej. Fajnovo sa môžeme ísť vyspať. A môžete počuť, že to na ceste máme, hej. Krásny, hej, proste my sa vyspali, akorát vychádza slnko. Ja si tuším asi z druhej strany, nie? No neviem, kde vychádza slnko, ale áno, hentam. Ešte tak. Takže nám pani, toto bolo celá časť, nám pani, bolo to krátke video, 7 minútové, 8 minútové, ale zase máme, samozrejme, potom, nám pani, ďalšia časť bude fakt naložená, nám pani, fakt nám pani naložená. Je to fakt dá pani naložená časť. Takže dá pani, je to fakt naložená časť, lebo budeme kopať dole a tam si možno postavíme vlaký sklad, kde si dáme samozrejme tí česky. Takže na budúca časť bude fakt dá pani bomba, takže sa môžete tešiť. Takže čas vyjde asi piatok dáme ďalšiu časť. No a zajtra vyjde video na môj hlavný kanál. Takže samozrejme, no tak. Samozrejme, budeme sa tešiť. Samozrejme, na dobré nápadne dajte odber a like na Tomikry, na tento kanál a ešte na hlavný kanál na Tomik projekty, hlavný kanál. Takže za chvíľku tam bude špeciálna pani, keď dáme ešte 5 odobrateľov, dáme pani, ja mám špeciál, mám 40 odobrateľov, takže dáme pani, keď budeme mať 50 odobrateľov na Tomik projekty, tak dáme stream na Tomik projekty a zahráme si na pani Minecraft, takže ak som vám slúbil už aj pred mesiacom, takže dajte odber na 2 kanály, takže čaute.